OK? Ja by si nevedel. Ani by si nevedel, kámo. Ja toľko zvukov som robil, že ja neviem, či pamätám. Ja by si nevedel. OK, plento. Chlapci. Bože! Všetky... Čo to mám ísť 20, aby som to vytočil, hej? Nabúra! Čo tam hraje v tom rádiu? Nič nepočujem. Haló! What? To je pre teba. Zaparkoval som to jak šéf. Skaleta! Skaleta, uvidíš môj ksicht. Vito, ahoj. Vito! Takže máme minus 2 litre. Ani neviem, kedy som ich zarobil a už som rozdával. Ja som charita asi, alebo neviem. Aha, to je rodina. Beriem späť, chlapci, beriem späť. Na ďalšiu kapitálu! Na ďalšiu kapitálu ideme! Dvere. Víťu. Otvor ďalšie dvere, Víťu. Choď z hore schodmi, Víťu. Ešte vyššej, Víťu. Teraz hoď buď doprava, Víťu. A zatrepať na dvere. Vojď si dovnútra. Vyvetrajú tu doma, lebo je tu strašný smrad. A vyspí sa, Víťu. La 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 la.